Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka, ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Z komentára nášho otca svätého Gregora Veľkého. Kdeže je teraz to, čo očakávam? Po čom mohli tak vrúcne túžiť spravodliví, ak nie potom, aby už prišiel Boh spravodlivý a ospravodlivujúci, ktorý by dobrovoľne zostúpil, zdieľal by s ľudstvom jeho bolesť a svojou spravodlivosťou by vyslobodil väzňov smrti. Ani na okamih neprestávali s horúcou túžbou očakávať jeho príchod. Vedeli, že raz príde, ale modlili sa, aby prišiel skoro. Preto sa Job neobmedzuje iba na to, že povie, kdeže je to, čo očakávam, ale hovorí, kdeže je teraz to, čo očakávam. Zdôrazňuje slovo teraz, čím vyjadruje vrúcne želanie, aby ten, čo má raz prísť, prišiel hneď. A pokračuje slovami, kto bude brať ohľad na moju trpezlivosť. Vyslovil želanie, že chce byť vykúpený rýchlo, hoci zatiaľ žije v tele a že chce vystúpiť z podsvetia na nebesia. Tým, čo žili na počiatku sveta, mohlo sa zdať, že vykúpenie ľudstva, ktoré sa uskutočnilo, až nadišla plnosť času mešká. Od prijatia nebeských darov ich totiž delil veľký časový úsek, ako to potvrdzuje aj Evanjelium slovami, mnohí proroci chceli vidieť, čo vidíte vy, ale nevideli. Preto aj teraz Job hovorí, kto bude brať ohľad na moju trpezlivosť, čím vyjadruje svoju nesmiernu túžbu. Jánovo narodenie vracia reč Zachariášovi, veď ako mohol mlčať otec, keď prišiel na svet hlas, nevera vzala reč otcovi, ale radosť narodenia syna mu ju vrátila. Ako mu anjel zvestoval, narodil sa mu predchodca svetla a hlas slova, ten, čo sa teraz modlí za naše duše. Požehnaný je Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud. Dnes hlas slova rozvezuje jazyk otcov pre neveru zviazaný, cirkev poučuje o zázračnom zrodení z dlho neplodnej matky. Prichádza svietnik svetla, zvestuje žiaru slnka pravdy. Obnovuje ľudstvo a dáva spásu našim dušiam. Aha, ty chlapček, budeš sa volať prorokom najvyššieho. Pred narodením slova Božieho z Panny, Jan stianiel z mužov najväčší a z prorokov najslavnejší, prijíma život z prestrarlých rodičov, veľkým udalostiam dal Boh slávny začiatok, preto vekom pokročila, počala a Pana bez muža život Kristovi dala. Sláva Tebe, Pane, lebo si zázrakmi preslávil začiatok našej spásy. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Dnes sa zjavil veľký predchodca, čo vzišiel z neplodného lona Alžbety, najväčší prorok zo všetkých prorokov, jemu podobného nebolo ani nebude, lebo za predchodcom svietnikom prišlo najjasnejšie svetlo, za hlasom prišlo slovo a za družbom ženích. On pripravoval Pánovi dokonalý ľud a očisťoval vodou duchom výhonok, čo vypúčal zo Zachariáša, dobrá výchova púšte, ohlasovateľ pokánia a očistenie prehrešení, v podsvetí zvestoval vzkriesenie z mŕtvych a teraz sa prihovára za naše duše.